prvých 5 minút sme sa trošku dostávali do zápasu, potom si myslím, že sme ten prvý polčas boli lepší. Dostali sme gól po chybe. Potom našťastie sa nám podarilo rýchlo vyrovnať a do druhého polčasu sme takisto vstúpili dobre a potrestalo nás to, že sme mali veľa šancí čistých v tomto zápase, nevyužili sme ich a zase sme dostali nešťastný gól a v 93. minúte a už s tým sa potom ťažko čo robí. Brzdili sme hráčov a vysoká lopta, neviem, nejaká skrumáž, tá lopta preletela, neviem, do koho narazila. Bol tam roh, nejaká skrumáž, nejaký súboj a mne to nešťastne padlo na bedro alebo na stehno a sa to odrazilo do brány, čiže ja som už v podstate s tým nemal čo robiť a je to škoda. Potrestalo nás to, že sme nevyužili tie čisté šance a aspoň vieme, že musíme viac pracovať na tej efektivite, lebo ako vidíme, v tomto zápase sa nám to vypomstilo a môže sa nám to vypomstiť aj do zvyšku sezóny, ak nebudeme premeniať také šance. Vyhrávame doma 2-1, taký zápas by sme mali udržať. Mohli sme mať 12 bodov, teraz máme 10 a tie 2 body môžu, nemusia chýbať do konca sezóny. Vlastnými chybami sme dostali súbera na konia, z toho sme dostali aj gól na 2-2. A mne ide ani o tabuľkové postavenie, tam ide proste, že tento zápas sme už mali, myslím si, že sme ho mali uzavrieť skôr, mali sme tam nejaké šance, ja som tam mal ešte takú kvázi šancu, no som nedočial, bola tá lopta vysoká, ale mňa mrzí ten koniec, že to nevieme uskakať, mali tam strašne veľa štandardných situácií a neviem, ako keby sme ten gól pýtali.